31. januára sa v mestskej časti Stráže oslavovalo. Divadelný súbor Ozvena oslávil 100 rokov. Veselohru Kamenný chodníček, ktorú všetci poznáme z povinného čítania, si tak vychutnalo netradičné obecenstvo, ktorému bol tento večer venovaný. Pred 100 rokmi sa poprvýkrát v tejto sále odohralo divadlo Otverka Urbánka Kamenný chodníček. V javisku nechýbali vzácni hostia, herci, ktorí za tých 100 rokov na javisku hrávali, prežili spomienky a ich život sa dodnes spája so Strážským divadlom. Podebatovali o starých časoch a takto si na to spomínajú. No, naša generácia bola v tej dobe, keď neboli televízory a výmoženosti technické, tak sme sedeli len doma. Ale keď sa dačo oslavy robili nejaké v obci, v dedine, sa schádzali ľudia veľmi radi, sa divadlo nacvičovalo, problémov bolo, kúriť nebolo čím. Tu bola jedna pec, čo sme vždy museli z domu donesť drevo, naložili, tak okolo peca všetko sa ohrievalo, aby sme nepomrzli, lebo zima bola. Tak súdržnosť a veselo bolo. Ja som bol rozhodca fotbalový, papulu mám veľkú, sa varí to. Brecha dobre hrá sa, poďme hrať divadlo. No. Pán učiteľ Repišťak tu s nami to nacvičoval a sme sa tešili na to všetci, keď sme sa tak stretávali. Celá dedina v tom žila a potom to kritizovali, ohovarali, kto jak hral, kto mal jak hrať. To boli také pekné roky, taká súdržnosť bola tej dediny. My mali autobus majetkov, ale tak dobre sa hralo, fakt. Dobre sme sa bavili, sme chodili hrať aj Heliosa, sme hrali vo Šťavníku, po dedinách, kde kade. Divadlo má za sebou bohatú históriu. Môj otec práve pred 100 rokmi zakladal tu slovenské divadlo, lebo predtým boli len nemecké boli divadla a Nemci nedovolili Slovákom hrať. A on ako už 18-ročný mladenec, tak jeho to už naštvalo, že len Nemci hrajú a Slováci sú tu a nemôžu si zahrať, tak si zrobili sami svoje divadlo, ale tak, že si museli všetko doniesť, aj javisko. Udialo sa dosť teda. Tie herecké výkony sa trošičku zmenili, zmenilo sa napríklad malovanie hercov, zmenili sa, kulisy ostávajú stále rovnaké. Dá sa povedať, že my sme divadlo, ktoré sa snažíme držať tú tradíciu. Strážske divadielko má v skutočnosti už okolo 130 rokov, ale práve toto predstavenie bolo prvé, ktoré v slovenskom jazyku pán Maličký, tedajší režisér divadla, naštudoval. Majú záujem aj mladí ľudia si zahrať toto divadielko. V súčasnosti je nás hodne, ale snažíme sa do tej hry vybrať, do každej hry vybrať takého herca, ktorý nám tam sadne. A pracujeme asi takých 15 hercov je stabilných, ktorí sa medzi sebou striedame a popri tom si ešte prizývame ďalších a ďalších hercov. Je to niečo, čo tu v Strážoch nesme chybovať divadlo pre našich ľudí. Veríme, že divadelné tradície, ktoré patrili k prioritám tejto mestskej časti, sa i naďalej budú uchovávať.